20. august 2024 Nemcová 919, údaje sa tu líšia jeden od druhého, ale nevadí. Je tu aj chata Nemcová, dobre upravená, pekná, s kontaktným údajom na prevádzkovateľa, QR kódmi. Pozeráme sa na Muránsku planinu, vo veľkej diaľke aj Kráľova Hola, ale bohužiaľ dneska to lepšie nebude. Počuť už aj nejaké hromy. Ešte 2 hodiny nás čaká cesta do Muráňa. Čo tu zaujímavé je vlastne Slovenské Rudohorie, stolica a ešte ten kopček, no stolica a Kohút, ale ten Kohút je až za týmito stromami, čiže stolica, najvyšší bod Slovenského Rudohoria. Ešte raz pohľad na Muráň, Muránska Lehota alebo Lehota, Poludnica.